Ty kokot, Moravčík v akcii. Moravčík ťahá kapitálneho kapra 8 až 14, 16, 12. Ty kokot, dobrý je. Dobre ťahá. Áno, toto je ten Michal Moravčík. To je on. Najväčší lovec zanikla. No, kápor vyzerá na takých 14 a 16. Možno pokorí aj 20. Možno pokorí svetový rekord. Áno, to je krásny kápor, prosím pekne. Tu ho máme pána mladšieho Moravčíka. To bola tá dipovaná oným kečupom, že? No. Taký 16 kilový minimálne. Víš, to je ten môj veľký podberák. Samozrejme, Mišo ho zareže, dá ho do oného. To už vidieť nemusíte.